motor! Čakaj, Barbarina, idem po nejaké karo. Hej? Vieme lietať. Koľko sme dostali money? Neukazovalo. 5. Zatiaľ máme 6 biliónov, 1 milión, 4400... 6 biliónov, ty čo si chuj? Viac, nie? 61 miliónov. 61 miliónov, 4400... Nie, ešte Nie, viac. 6 miliónov, 144 962. Herbor! Nejaké autíčko, fajne. Herbor! Co? Behaj, tykej. Nejaké hociaké auto. Všetko budú lietať. Napríklad z toho. Vypadni, Lenina. Ideme lietať, čo hovoríš? Auta ostatné lietajú. Skúšaj. Všetky auta, čo tam ide. To je pinda. Hej, čo mi jebeš do auta? To je seba. Ideme. Jej, habany, like a fly. Pečko. Mario, to jak ideme? Dało cię do siwe? Hej. Nina! Tu je činka. Činka. Tam se dá toto. Hej. Čínská štvrt. Činkovka. Čika. Zapędy. Zapędy. Zapędy! 583 mani. Hesojano. Hesojano. Ja, bitch. A ideme. Žádný krát sme nedali. Hej, to tu nič není, tu nevidíte nič. Nie je tam voda predo mnou. Letíme rovno na vodu. To dáme. Však to je druhá miesta. Vidíte? To není vôbec, či tu tak rýchlo ideme. Hej. Ja už letíme do druhého miesta, čo? Dobre, čaute. Nie. Ešte ideme. Los Santos? Oslo. Daj našu hudbu. Však je. Nevidíš? Darkness. Herbo. Toto video bude krátke. Čo na auto? Halo? Halo? Nejdeme na vodu. Ty kde si? V druhom meste, nie? Hej. Ja neletím tak super rýchlo. Vypínam. Opáša. No. Musíme pristať, kde sa tu zájdem. Buraj. Hej. Nie. Bože. Tam je taký dom, chod tam. Možno bude. Však tu sme tu dieš bytov. Srandujem. To je toto. Nie. To je, lebo on tam bol to. Srandujem. Nie, že. Čo je? Píska nejaké. Stanočiť na auto. Nie. Prosím. To je Shit. On hovoril shit. Shitting motherfucker.